A dáme poháriky, dobre? Kde je najmenej? Tak, a teraz nalievame. Nie. Tak. Tak. Výborne. A teraz dáme toto. Valerik, kde je najmenšia? Prestaň. Kde je Pavka? Kde je najkratšia palička? Pozri. Týmto začíname a teraz pridávame. Nie. Dobre. Skúsime čísielka. Ktoré je prvé čísielko, Valerik? Jednotka. No, teraz 2, 3, 4 a 5. Dobre. Seď, Valerik. Nehnevaj ma. A skúsime teraz toto. Čím začíname, Vavuška? Tak. Dobre. Nie. 3, 4, 5. Dobre. A detičky skúsime. 1 dieťatko, 2, 3, 4 a 5. Dobre. Skúsime toto. Kde je malá gulička? Najmenšia gulička, Valerik. Najmenšia, modrá. Najmenšia. Vavuška, najmenšia. Tá. Teraz trošku väčšia, zelená. Tá. Teraz žltá. Žltá. Tak, žltá. Oranžová a červená. Vidíš, gulička rastie, zväčšuje sa. Toto nám vôbec, ale vôbec nejde. Skús toto. Trošku, nie. Tá, super. Tá, super, výborne. Trošku väčšia. A najväčšia. Super. Seď ešte. Ešte skúsime toto. Čo je rozdielne, dobre? Toto nemáme kúpené. Užka, čo nepatrí tam? Čo je iné? Nie. Prestaň. Čo je iné? Nie. Čo je iné? Loptička, ostatné sú kocky. Čo sa líši? Nie. Tá, výborne, áno, dyňa. Ostatné sú tváričky. Tu čo nepatrí? Sú koníky. Výborne, áno, Valerik, výborne. Čo tam nepatrí, Vavuška? Nie. Loptičky tam patria. Vláčik tam nepatrí, dobre. Ešte toto. Nie, Vavulka, čo nepatrí do skupiny? Tu sú vtáčiky. Ktorý je tam pokazený? Ktorý nepatrí do tej skupiny? Nie, tam sem. A prestaň, lebo nepôjdeš sa kúpať. Pekne pracujem. Nie, ktorý, Valerik. Prestaň, ktorý tam nepatrí. Nie. Tak, žltý. Toto dokončíš a bude hotovo a pôjdeš do vaničky. Ktorý stromček nemá listy ani ten? Výborne. Super. No vidíš. Taký sme nešťastní, keď